Štíhlejší štát, viac peňazí rodinám. Aj táto veta je súčasťou volebného programu Demokratickej strany, ktorý predstavili na mimoriadnom sneme na Vodnom hrade v Hronseku. Cieľom strany je odstrániť mafiu a zločincov z verejného života a zabezpečiť chod štátu pod vládou slušných a čestných ľudí. Volebný program Demokratickej strany je tvorený tak, aby oslovil ľudí ako v mestách, tak aj na vidieku. Strana avizuje opatrenia, ktoré by mali zlepšiť život mladým rodinám s deťmi, živnostníkom, pracujúcim aj dôchodcom. Napríklad chcú postupne zrušiť investičné stimuly, plánujú zaviesť možnosť nahradiť gastrolístky peniazmi a presadiť chcú zvýšenie materskej do výšky 100% príjmu matky. Prírodu chcú chrániť od chemických prostriedkov. Systémové zmeny riadení štátu, zoštihlenie štátu, ako naštartovať obnovu krajiny, ako dať prácu ľuďom v regiónoch, aby neupúšťali regióny. Máme doktorov, máme ľudí v samospráve, máme právnikov, máme politikov, máme robotníkov, máme lekárov. To znamená, že to spektrum tých kandidátov je z celoslovenská. Hlavným cieľom strany je očistiť verejný život v krajine, s čím už majú podľa volebného lídra strany Jozefa Rajtára členovia DSK skúsenosti. Naším hlavným cieľom je vyradiť mafiu Kočnerovcov z verejného života. Roky sme bojovali veľmi poctivo za slušnejšie Slovensko. Sám som nasadzoval vlastný krk v boji proti Baštenákovi, Kočnerovi a im podobným. Kampaň Demokratickej strany je výrazne skromnejšia, ako majú ostatné strany. Je to spôsobené najmä tým, že nemáme za sebou žiadnych oligarchov ani žiadnych tajných sponzorov a naozaj celú kampaň si hradíme z vlastných prostriedkov. Členovia Demokratickej strany sa chcú zbaviť nálepky odídencov zo strany SAS. O priazeň ľudí sa budú uchádzať pri osobných stretnutiach s ľuďmi v regiónoch. Musím osloviť voličov, preto lebo keď som bojoval proti Jankovskej, tak všetci povedali, že som mimo, že jednoducho proti múru nemôžem ísť. A ja som išiel a veril som, že raz tá spravodlivosť dopadne dobre, prospech aj Slovenska. Tak teraz verím, že aj Demokratická strana vystrelí. Demokratickú stranu v súčasnosti v parlamente zastupuje 9 poslancov, ktorí opustili pôvodný klub strany SAS. Dominika Kusa, RTVS.